sa práve začína. Jedného relatívne teplého letného dňa sa mladý, podpriemerný, inteligentný, zlatovlasý mládenec vracal z ťažkého boja proti Saskému. Už som ho mal. Takýto skurvený kusok chýbal. Už bol v korohe. Už tam bol jedno noho. No, tak Edward Elric, ty bol. Také malé to je. No, každopádne. Som dobrý. Som stále dobrý. Na teba jo. Vidíš to? Vidíš tú krv? No, ja som sa zadral z kože pomaly. Ale už takýto kúsok a bol by tam. Vole. Taký malý. No, práve v ten istý deň sa čírou náhodou vydal na prechádzku spomínaný drobný štátny alchymista Edward Elric. Kto ti tu je malý? Ty čo si dovoluješ do mňa? Ty čo ma vláčiš? Čo si ty myslíš, že si jaký hrdina? Však nie si No nič. však ja som Naruto, to ma nepoznáš, nevidíš to? Držte všetci huby! Troška škúli. Myslím, že s tebou flirtuje. A kurva. Ale vypadni. OK. Čo vláčiš? Zavádza ho. A tak každopádne, si malý. Ja ti dám malého, ja. Rasengan. Dojdi. Ha. Nejde. Nestíma. Ha. No počkaj. Matrix! Byl jsem poražen. Nasledujú titulky. Gay bar.